No, vidím naše turistky, ako prichádzajú na Starý grad nad Kamnikom, to bolo kedysi rakúsko-uhorské mesto Stein Oberkrain. Veľmi ťažkých, je tu 200 metrov prevýšenia na 1 kilometri, to je veľmi hodne, ale dievčatá to zvládli. Hanka má palicu, kde sa ide, o paličke. No jasná. No, čo chcete, dívej sa, je to nádherné. To je najlepšia turistka. No. Teraz si dáme zaslúžený bír. Bír? Aj bír. No, taká reštaurácia tu je hore ináč. Toto je najobľúbenejšie mesto Ideme do reštaurácie? týchto Slovencov. Uvidíme, no počkaj, pozrieme sa tu hore ešte. Na výhľad ideme, hej. Kopu roboty tu máme. Zaslúžený, hej. Ty pika. Hej. Moc pekné to tady, moc. Aha. Toto je mesto Kamnik, Stein Oberkrain. Osteraj, Slovenia. No čo je to? Nádher. A vzadu je mestečko Krain. Je to tu zarastené, ale sa mi sa bude dole vidno pekne. Hej, to sú Chmelnice. A hneď ten náš kamenelom nám, náš Kamnická Bystrica. Je to kopec Ostrica Planiava, hore je veľká planina, tam sme boli včera. No nádherné kopečky sú tu. Hanka, aj tam sme boli včera na ten kopci hore. Ktoré mesto ešte vidno, Miňo? Čo? Ktoré mesto? Vzadu je Krain. Vzadu je Krain, ostatné sú dedinky. No nádherné. A teraz pôjdeme na Nový grad dole a do jedného kláštora sa pozrieť po starom meste pochodiť. To je slovenská národná vlajka toto. Ako slovenská, podobne. Triglav je ďaleko, tam pôjdeme za 2 týždne. Hen tam, kde sú zadu ten belý sneh, tam, hen tam. Tam je Triglav.